Dobrý deň, vitajte. Z Loxon môžete premeniť akúkoľvek miestnosť na unikátny zážitok využitím inteligentného ovládania osvetlenia, či už ide o novostavbu alebo modernizáciu. A s týmito produktmi zo sveta Loxon je to možné. Naše LED spoty so zameraným teplým bielým alebo RGBV farebným svetlom ponúkajú optimálne a plynulo stmievateľné základné osvetlenie. Vďaka ich malej veľkosti sa rýchlo a jednoducho inštalujú. Vo verzii 3 možno spoty ľubovoľne zoskupovať a adresovať. To umožňuje kedykoľvek upraviť skupiny osvetlenia, a to aj spätne. Naše príložné LED spoty s teplým bielým alebo farebným svetlom sú ideálne na modernizáciu alebo tam, kde nie je možnosť inštalácie do stropu. Inštalácia je jednoduchá a nenáročná vďaka upevňovaciemu magnetu. Dômyselný hliníkový chladič zabezpečuje optimálne povrchové chladenie. Naše LED závesné svietidlo dostupné aj v 3 verzii alebo PVM poskytuje správne zdôraznenie osvetlenia, napríklad nad jedálenským stolom alebo konferenčným stolíkom. Výšku svietidla možno individuálne nastaviť pomocou 2-metrového kábla. Difúzor z vysokokvalitného skla zabezpečuje príjemné rozptýlenie farieb. Stropné svietidlo LED 3 alebo Air poskytuje nielen teplé biele alebo farebné svetlo, ale vďaka integrovanému detektoru pohybu a snímaču jasu plní aj mnohé úlohy v inteligentnej budove. Osvetlenie riadené prítomnosťou, nočné svetlo alebo ovládanie denného svetla. Pre stropné svietidlo to nie je žiadny problém. Vo verzii Air je ideálne pre rekonštrukcie, pretože je napájané cez 230 V. Nepriame osvetlenie pomocou LED pásov vytvára svetelné efekty v každej budove. Pásy s dĺžkou 5 metrov sa dajú ľahko skrátiť a predĺžiť vďaka 2 konektorom. Naše LED pásy sú k dispozícii ako laditeľné biele alebo RGBV a v triedach ochrany IP20, 65 odolné proti striekajúcej vode a 68 vodotesné. Touch Nightlight je oveľa viac ako len nočné svetlo. Je to nočné svetlo, ambientné svetlo, budík, dotykové tlačidlo a indikátor alarmu v jednom, vrátane zobrazenia času a teploty. Vďaka svojej všestrannosti je dokonalým doplnkom všetkých obývacích izieb a spální vo vašich projektoch a vďaka technológii Air ho možno umiestniť kdekoľvek. Či už ide o vlastné svetelné produkty Loxon alebo svetelné zdroje od iných výrobcov, vďaka našim extensionom môžete jednoducho integrovať takmer všetky svetlá do systému automatizácie domácností a budov. S Loxon Dimmer extensionom môžete jednoducho stmievať všetky bežné 230 V svetelné zdroje od bežných žiaroviek až po LED lampy. RGBV 24 V Dimmer 3 alebo Air sú riešením pre všetky 24 V svetelné produkty, či už ide o LED pásy alebo spoty. To isté platí aj pre kompaktné RGBV 24 V Dimmer 3 alebo Air, ktoré boli špeciálne vyvinuté na decentralizované použitie, napríklad v nábytku. Nanodimmer Air je ideálny pre existujúce inštalácie. Umožňuje bezproblémovo integrovať existujúce osvetlenie do inteligentnej budovy bezdrôtovou technológiou. Ovládanie osvetlenia z Loxon vám poskytuje maximálnu flexibilitu aj z hľadiska svetelných technológií. Vďaka extensionom DMX a DALI môžete do inteligentnej budovy integrovať veľké množstvo rôznych svietidiel od iných dodávateľov. Prostredníctvom jedného DMX extensionu je možné ovládať až 128 zariadení. Môžete integrovať až 64 DALI svietidiel pomocou DALI extensionu pre Dinlištu alebo až 10 DALI zariadení vďaka DALI Air pre decentralizované použitie. DALI Air je tiež certifikovaný pre DALI 2. Ak sa chcete dozvedieť viac o osvetlení z Loxon, kontaktujte Loxon partnera vo vašom okolí alebo navštívte našu webovú stránku. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce.